Ak sa okrem počúvania rozprávok aj radi hráte, preplete, presýpate, maľujete a veľa iného, príďte do herničky Kiki Vajkikiland, ktorú som pre vás otvorila v Bratislave na Dlhých dieloch. Šípková ruženka. Boli raz jeden kráľ a kráľovná, ktorí sa mali veľmi radi. Bývali v prekrásnom paláci a mali všetko, čo si len srdce zažiada. Vlastne mohli byť šťastní a spokojní. Kráľovná však bola veľmi smutná, túžila po dievčatku. Po rokoch sa jej želanie splnilo a narodila sa jej dcéra. Rodičia jej dali meno Šípková ruženka, lebo dievčatko malo líčka ako ružové púčiky. Kráľ Štefan usporiadal obrovskú oslavu. Obyvatelia ríše sa vyobliekali a pobrali sa do paláca uctiť si princeznú. Prišiel aj panovník susednej ríše, kráľ Hubert, a priviedol so sebou i syna Filipa. Rodičia sa dohodli, že keď bude mať ruženka 16 rokov, vydá sa za princa. Kráľ Štefan pozval aj 3 dobré sudičky, ktoré žili v jeho krajine: Flóru, Faunu a Primaveru. Sudičky priviezli pre princeznú dary. Jedna za druhou pristupovali ku kolíske. Prvá bola najstaršia sudička Flóra. Mala na sebe drahé ružové šaty. Dotkla sa spiaceho dieťaťa čarodejnou paličkou. Darujem ti krásu. Tvoje vlasy budú žiariť ako slnečný svit a pery budeš mať červenšie ako lúpenie ruže. Potom podišla ku kolíske Fauna v skvostnom smaragdovo-zelenom rúchu. Aj ona sa dotkla šípkovej ruženky čarodejnou paličkou. Ja ti darujem jemnosť. Nech tvoj hlas znie ľúbeznejšie ako spev vtákov a krajšie ako zurčanie prameňov a potokov. Teraz bola na rade Primavera, najmenšia a najtučnejšia sudička. Postavila sa nad kolísku, odhrnula si cíp modrého hávu a zdvihla čarodejnú paličku. Skôr ako stihla vysloviť prvé slovo, z nenazdajky prihrmela vzpriamená postava, obklopená jedovato zelenou žiarou. Bola to zlá sudička. Mala oblečený dlhý čierny plášť s kapucňou, spod ktorej jej vykukovali diabolské rohy. Na zlatej guľôčke na konci čarodejnej paličky sedel nerozlučný spoločník jej zlých činov, čierny havran. Zlá sudička predstúpila pred kráľa Štefana. Hoci ste ma na oslavu nepozvali, povedala, chcela by som dať princeznej svoj dar. Zlatou guľôčkou na konci čarovnej paličky sa dotkla kolísky a prenikavým hlasom povedala: skôr ako v deň princezniných 16. narodenín zájde slnko, šípková ruženka sa pichne do prsta vretenom z kolovrátka. Zhrození hostia stíchli a sudička dokončila svoju kliatbu. A potom zomrie. Kráľovskí vojaci sa na ňu chceli hneď vrhnúť, no vzpriamená temná postava ich varovným pohybom ruky zadržala a zmizla. Spolu s ňou odletel aj čierny havran. Čo len budeme robiť? Rozplakala sa kráľovná. Kráľ Štefan sa ju márne usiloval utešiť. Vtedy sa dostala k slovu sudička Primavera. Ja som princeznej ešte nedala dar, začala. Kliatbu zlej sudičky odvolať nemôžem, lebo má priveľkú moc. Pokúsim sa však prekliatie zmierniť, povedala jemným hlasom. Nezomrieš, šípková ruženka. Upadneš do hlbokého spánku, z ktorého ťa zobudí len bosk niekoho, kto ťa bude milovať. Kráľ a kráľovná sa sudičke z celého srdca poďakovali. Potešilo ich, že šípková ruženka nezomrie. Napriek tomu chcel kráľ zo všetkých síl zabrániť tomu, aby sa princeznej prihodilo čokoľvek zlé. Vydal nariadenie, aby sluhovia zničili všetky kolovrátky a vretená v ríši. Sluhovia kráľov príkaz vykonali. Na zámockom dvore založili oheň. Plameň nelútostne pohltili všetky kolovrátky a vretená.
Proti kliatbe zlej sudičky však nezmohla nič ani najväčšia ostražitosť. Princezná bola až do 16. narodenín ústavične v nebezpečenstve. Dobré sudičky dostali nápad. Prezlečieme sa za sedliačky a nasťahujeme sa s dievčatkom do chalúbky v lese. Rozhodli sa. Budeme na šípkovú ruženku dávať pozor dovtedy, kým nebezpečenstvo nepominie. Flóra, fauna a primavera si obliekli sedliacké šaty. Vzdali sa dokonca svojej zázračnej moci, aby ich zlá sudička nenašla. Čarodejné paličky starostlivo ukryli. Zavčas rána sa sudičky s princeznou vydali na cestu do lesa. Nik cudzí si ich odchod nevšimol. Kráľovná pri rozlúčke s dcérou ronila horké slzy. Odteraz ju budeme volať Slnečný svit, povedala fauna, aby sa nik nedozvedel, že je to princezná šípková ruženka. Ostatné sudičky súhlasili. Sudičky žili s princeznou celé roky v chalúbke ukrytej hlboko v lese. Ani živá duša, dokonca ani zlá sudička nevedela, že slnečný svit je princezná. Sudičky mali v domčeku rozdelené povinnosti. Flóra musela dávať dieťatku jesť a kúpať ho. Fauna jej spievala ľúbezné piesne a uspávala ju. Primavera varila a upratovala chalúbku. A tak dievčatko, slnečný svit rástlo ako z vody a zo dňa na deň bolo krajšie. Vlasy malo zlaté ako slnečné lúče a pery červenšie ako lúpenie ruže. Jedného rána, v deň princezniných 16. narodenín, dali sudičky dievčaťu do ruky košík a poslali ho do lesa zbierať lesné plody. Dovidenia, dieťatko, dúfam, že prinesieš veľa jahôd, zakývala jej fauna na rozlúčku. Pekne hľadaj, pridala sa Flóra, ale nechoď ďaleko. V nejakom prípade sa nesmieš rozprávať s nikým, koho nepoznáš, napomenula princeznú Primavera. Slnečný svit sa usmiala. Vedela, prečo ju sudičky posielajú do lesa, tak ako po iné roky chystajú pre ňu prekvapenie. Keď slnečný svit odišla, zvieratka vyšli zo svojich úkrytov a pozdravili priateľku. Zaspievaj nám pesničku, prosíkali. Kým dievča plnilo košík jahodami, sladkým hláskom spievalo. Ach, príď už konečne, môj modrý princ, a vezmi ma so sebou do zámku plného svetla. Cez les práve prechádzal poľovník na koni a začul krásny spev. Zastavil koňa a očarený sa započúval do spevu. Počuješ, Samson? Spýtal sa mladík koňa. Musím zistiť, čo je to za dievča, ktoré vie tak očarujúco spievať. Popchol koňa a ten sa dal do klusu. Keď chcel preskočiť potok, plášť sa mu zachytil o konár a mládenec spadol do vody. Priatelia slnečného svitu, sova, veverička a dva králiky našli poľovníkové šaty, ako sa sušia na konári. Zvieratkám zišlo na že priateľke niečo vyvedú. Veverička si nasadila poľovníkov klobúk, sova si obliekla plášť a každý králik si obul jednu čižmu. Vyliezli jeden druhému na chrbát a vytvorili postavu modrého princa, o ktorom snívala slnečný svit. Vyšli z úkrytu, chytili ju za ruky a začali tancovať. Slnečný svit ich prezrela, no chcela im spraviť radosť a tak sa tvárila, ako by nič nezbadala. Začala s nimi tancovať, spievať a objímať plášť, pod ktorým bola sova. Konečne som našla svojho modrého princa, ktorý ma zavedie do paláca plného svetla. Vzdychla si a žmurkla. Zrazu za sebou začula hlas. Obrátila sa a hľadela priamo do očí mladého švárneho poľovníka. Prepáč, ospravedlnil sa mládenec. Nechcel som ťa vystrašiť. Nevystrašil si ma, odvetila slnečný svit. Som len prekvapená, lebo ťa nepoznám. Nepoznáš? Veď si práve povedala, že si konečne našla svojho modrého princa. Veď to bol iba žart, zasmiela sa slnečný svit. Mala som na mysli plášť mojich kamarátov. Nevieš, že je to môj plášť? Spýtal sa mládenec. Keď si mohla tancovať s plášťom, môžeš si zatancovať aj so mnou. Požiadal ju poľovník a vystrel k nej ruky.
Po krátkom váhaní dievča na dobrodružstvo privolilo. Celkom sa zabudlo a krútilo sa s mladíkom po zakvitnutej lesnej lúke. Vykrúcali sa medzi stromami tak dlho, kým nedostali závrat. Zvieratká sa na nich začudovane pozerali. Myslím, že slnečný svit sa zaľúbila, povedala sova. A ty? Asi máš pravdu, prikývla veverička. Zdá sa, že sa obaja do seba zaľúbili. Slnečný svit a poľovník sa opreli o strom. Ako sa voláš? Spýtal sa poľovník dievčaťa, ktoré si zrazu spomenulo na varovanie sudičiek. To ti nesmiem povedať, s Bohom, zvolala. Počkaj, kedy ťa zase uvidím? Dnes popoludní pri chalúbke v lese, prisľúbila a zmizla medzi stromami. Flóra, fauna a primavera zatiaľ robili horúčkovité prípravy na oslavu. Chceli slnečnému svitu prichystať veľké prekvapenie. Tým prekvapením mali byť krásne sviatočné šaty a chutná torta so 16 sviečkami. Flóra mala ušiť šaty, fauna upiecť tortu a primavera ako vždy upratať chalúbku, aby nikde nebola ani smietka. Teraz im padlo zaťažko nevyužiť svoju zázračnú moc. Primavera nevedela bez čarodejnej paličky vyleštiť zlatý riad. Faunina torta sa nedala jesť a šaty sa vôbec nevydarili. Sudičky predsa len nie sú gazdinky. Napokon primavera zašla do komory, priniesla odtiaľ čarodejné paličky a hneď šlo všetko ako po masle. Chalúbka žiarila čistotou, torta bola výborná a šaty hotová báseň. Keď slnečný svit vošla do izby, bola očarená. Zvolala, aká krásna torta a tie úchvatné modré šaty. Modré? Začudovala sa Flóra. Veď som ti ušila ružové šaty. Ale primavere sa väčšmi páčila modrá, vysvetlila jej fauna. Preto zmenila ich farbu. Ako si sa len mohla opovážiť? Flóra bola pobúrená, dotykom čarodejnej paličky vrátila šatám pôvodnú farbu. Primavera sa však nevzdala. Kým ostatné krájali a ochutnávali tortu, dotkla sa šiat čarodejnou paličkou, záraz boli modré. Flóra to zbadala a nahnevala sa. Takmer sa začali hádať. Slnečný svit ich poprosila. Nehádajte sa. Dnes je najšťastnejší deň v mojom živote. Mám 16 rokov a v lese som stretla milého mladého poľovníka. Dnes popoludní sa znova stretneme. Preboha nie, zvolali sudičky jednohlasne. Ty si sa zaľúbila do poľovníka, to sa nesmie stať. Keď si sa narodila, sľúbili ťa princovi Filipovi. Ale to nie je možné, odporovala slnečný svit. Ako ma mohli slúbiť vľakému princovi? Veď ja nie som princezná. Ale ty si princezná, šípková ruženka. Šípková ruženka? Volám sa predsa slnečný svit a nie som princezná. Ale áno, si princezná šípková ruženka, dcéra kráľa Štefana. Dnes popoludní ťa zavedieme naspäť k rodičom. Nie, drankala šípková ruženka. Dnes nie, dnes sa mám stretnúť s poľovníkom. Skúšala všetko, aby obmäkčila srdcia sudičiek, ale napokon ich musela poslúchnuť. Všetky 4 sa vydali na cestu do paláca. Čierny havran zlej sudičky, ktorý sedel za komínom, si všetko vypočul. Odletel podať správu svojej panej. Zlá sudička mu prikázala, aby hľadal šípkovú ruženku po celej krajine. Jej operený spoločník sa každý rok vracal z cesty bez toho, aby našiel jedinú stopu po ruženke. Teraz však zazrel, ako stúpa z komína chalúbky ružový čarodejný prach. Flóra a Primavera ho rozvírili čarodejnými paličkami, keď sa hádali o farbe princezniných šiat. Objavil som, zakrákal čierny havran zlej sudičke do ucha, kde sa skrýva šípková ruženka. Sudičky ju celé tie roky skrývali v chalúbke v lese, ibaže medzi tým už asi odišli do paláca. Zlá sudička sa pomocou čarov dostala do komnaty v zámockej veži. Odtiaľ zavolala na ruženku. Keď princezná začula neznámy hlas, ako v sne vyšla po schodoch do veže. Slnko ešte nezašlo, mrmala si zlá sudička. Vezmi do ruky vreteno,
prikázala šípkovej Ruženke. Je to rozkaz. Ruženka poslúchla, ako by jej počarovali. Len čo sa dotkla vretena, pýchla sa do prsta a ako mŕtva spadla na zem. Nebola však mŕtva, len zaspala, tak ju našli dobré sudičky. Zdvihli dievča a položili ho na posteľ. Mali zlé svedomie, lebo nechali Ruženku samú. Dohodli sa, že o tom nikomu nepovedia. Nechceli, aby si to niekto všimol, preto uspali všetkých obyvateľov paláca tvrdým spánkom. Mali sa zobudiť, až keď sa zobudí Ruženka. Sudičky prešli cez zámocké komnaty a každý, koho sa dotkli čarodejnými paličkami, zaspal. Keď chceli uspať kráľa Huberta, počuli, ako vraví kráľovi Štefanovi. Princ Filip mi povedal, že bol v lese na poľovačke a zaľúbil sa do sedliackého dievčaťa. Flóra ihneď pochopila, že Ruženkin poľovník je princ Filip. Utekala za priateľkami a vyrozprávala im, čo počula. Musíme ísť k chalúbke. Princ Filip povedal, že príde za Ruženkou. Možno ho ešte zastihneme. Prišli k chalúbke, no po princovi ani chýru, ani slichu. Zlá sudička ho uniesla do svojho zámku za 7 horami. Dobré sudičky preleteli ponad hory a dostali sa do zámku. Vyslobodili princa z púd a vyzbrojili ho mečom slobody a štítom udatnosti, 2 najsilnejšími zbraňami proti zlu. Keď chceli odísť zo zámku, v jedovato zelenom opare sa zjavila zlá sudička a zastúpila im cestu. Môj milý princ, povedala posmešne, nevieš, že sedliacka dievča je tvoja nevesta šípková Ruženka? Sudičky nemali čas povedať princovi pravdu. Filip bol veľmi prekvapený. Keď mu zlá sudička v guľôčke na konci čarodejnej paličky ukázala spiacu šípkovú Ruženku, jeho prekvapenie bolo ešte väčšie. Dobre sa na ňu pozri. Zobudí ju len bosk od niekoho, kto ju miluje. A to si ty, princ. Ale nikdy sa k nej nedostaneš. Nechala som okolo zámku naraz nepreniknutelný les zo šípových krov. Zámok bude navždy ukrytý pred ľudským zrakom a so strašným smiechom zmizla. Princ Filip vysadol na koňa Samsona a odklúsal k zakliatému zámku. Jeho 3 ochrankyne Flóra, Fauna a Primavera sa premenili na svetojánske mušky a svietili mu na cestu do zámku. No cez šípové kriky ho vôbec nebolo vidieť. Flóra letela ako prvá, princ ju nasledoval na koni. Tadiaľto, zvolala. Tam je šípový les a za ním je zámok kráľa Štefana. Kôň Samson sa zľakol hustých, pichľavých šípových kríkov. Princ si však razil cestu mečom slobody a prešiel cez les bez jediného škrabnutia. Pred bránami paláca ležal strašný drak, ktorý chrlil z papule oheň a síru. Vieš, kto som? Zachrochtala príšera. Ja som zlá sudička, nikdy sa nedostaneš do zámku. Z rakovho pažeráka šľahali žeravé plamene, no princa Filipa sa ani nedotkli. Chránil ho štít udatnosti. Ešte uvidíme, či tvoje zbrane proti mne niečo zmôžu, vysmievala sa mu zlá sudička. Obluda sa znova a znova vrhala na princa. Princa bránil štítom udatnosti, keď sa to stalo. Zrazu spadol z koňa na chrbát veľa hlbokej priepasti. Útočiaci drak sa k princovi priblížil. Z hrdla mu šláhal jeden plameň za druhým. Zlovesne sa uškrňal a vytláčal princa na okraj priepasti. Keď vyšľahne ďalší plameň, spadneš do priepasti a tvoja milovaná bude navždy spať. Drak chcel princa zničiť posledným plameňom a zhlboka sa nadýchol. Dobré sudičky pozorovali, čo sa robí, ako prikované. Princ Filip ležal na okraji priepasti, pred ním stála strašná obluda. Drak otvoril pažerák. Fauna a Primavera si zakryli oči, aby nemuseli vidieť princov krutý koniec. Flóra však priletela k princovi. Vydrž, Filip, vstaň! Princovi sa s nadľudskou námahou podarilo vstať. Vezmi meč, ale rýchlo. Princ urobil, čo mu Flóra prikázala. Chytil meč a z celej sily ho vrazil oblude do srdca. Beštia sa so strašným revom zrútila do priepasti. Zlá sudička bola mŕtva. Jej moc zmizla. Trňa okolo paláca zmizli. Zrazu bolo vidieť pevné múry a vysoké veže zámku kráľa Štefana.
Tvoja milovaná Ruženka leží v najvyššej veži, povedali sudičky princovi. Choď k nej a zobuď ju. My zatiaľ zobudíme ostatných. Princ vybehol po schodoch k veži. Konečne sa dostal do komnaty šípkovej Ruženky. Opatrne sa priblížil k posteli. Naklonil sa nad princeznou a na pery jej vtisol nežný bosk. Šípková Ruženka otvorila oči. Keď zbadala mládenca, tvár sa jej rozžiarila. Môj poľovník, vzdychla nahlas. Zrazu jej pohľad zosmutnel. Nevieš, že som zasnúbená s princom Filipom? Princ sa usmial. Vystrel ruky k šípkovej Ruženke a pomohol jej vstať. So zdvorilým úsmevom sa jej predstavil. Ja som princ. Flóra, fauna a primavera medzi tým prebehli cez zámocké komnaty a všetkých sa dotkli čarodejnými paličkami. Otec princa Filipa, kráľ Hubert, pokračoval v prerušenom rozhovore s kráľom Štefanom. Práve som povedal, že môj syn si chce vziať sedliačku. Je to možné? Kráľ Štefan zdvihol zrak z schodisku. Pozri, tam ide šípková Ruženka ruka v ruke s princom Filipom, zvolal. Princezná pribehla k rodičom a všetci jej tlieskali a volali na slávu. Kráľovná ju objala. To je to sedliacké dievča, o ktorom som ti rozprával, predstavil Filip Ruženku otcovi. Sedliacké dievča? Kráľ Hubert bol zmetený. Nerozumiem ani slovo. Princ Filip porozprával otcovi o dobrodružstve, ktoré práve prekonal. Potom sa začala zábava, princ s princeznou sa krútili v tanci, Flóra a Primavera 1000 raz zmenili farbu nevestiných šiat a tie hrali raz do ružova, raz do modra. Fauna ukončila hádku sudičiek. Vieš čo, Primavera? Nech sú šaty modré ako princ z Ruženkyných snov, ktoré sa konečne splnili. Ak sa vám audionahrávky páčia, poteší ma, ak dáte kanálu Kiki Vajkiki číta odber. Ak máte nejaké svoje obľúbené knižky, ktoré by ste chceli mať načítané, napíšte mi na mojom Instagrame Kristýnka_Vajkiki. Pokúsim sa ich zohnať a prečítať.